Fakt neznesiem, či už žena alebo muž, keď jednoducho povedia, že ja mám veľa možností, hej, že keby chcem, proste mám veľa možností, čo sa týka proste vzťahov, mám veľa ponúk a tak ďalej. To je ťažká ilúzia, v ktorej sa vedia ľudia ocitnúť a myslia si, že o tom je život. Mať možnosti a z niečoho si vyberať. Ale zlato pre teba je už dávno vybraté. V skutočnosti máš len jednu jedinú možnosť, jednu jedinú osobu, ktorá naozaj je pre teba tá pravá. A nič také ako možnosti neexistujú, pretože nič ťa v skutočnosti v hĺbke duše neuspokojí tak, ako tá jedna konkrétna osoba, ktorú Boh pre teba vybral. A žiť len pre nejaké fyzické, nízkovibračné zážitky, vieš čo myslím? Myslím si, že to v konečnom dôsledku nikoho neteší a myslím si, že aj tie mladúčké dušičky to vedia veľmi rýchlo pochopiť. A že v podstate sú prázdni, pretože duša hľadá určité hlbšie spojenie.